to znamená? To znamená, že máte rakovinu v pokročilom štádiu. Kedy ste začali pozorovať nejaké zmeny? Ja neviem, rok, dva? No, ste neboli u lekára skôr? Pretože som na to nemala čas. Aký navrhuješ postup? CT hlavy, hrudníka, brucha, malej panvy, aby sme vedeli, ako je na tom s metastázami a potom predoperačné vyšetrenie a rovno na salu, nemôžeme strácať čas. No tak to slečna už zvládla za nás. Prepáčte, ale ja sa už naozaj musím vrátiť do práce. Viete čo, ja vám zavolám zajtra a dohodneme si nejaký termín, dobre? Nie, nie. My vás musíme okamžite operovať. Ale to nepôjde, ja na toto naozaj nemám čas. Tak dosť! Máte trojnásobne zväčšený prsník. Najhorší nádor, aký som vo svojom profesionálnom živote videl. A to len preto, že nemáte čas. Hrdlo! Upokoj sa. Slečna láska, ja vám to poviem takto. Dobre, váš stav je naozaj mimoriadne vážny. Tak nám prosím dovolte, aby sme vás aspoň vyšetrili. Hej, prosím. Vezmeme ju na CT-čko, hej? Poďte si sa.